Dobrý deň, volám sa Rastislav a chcem vám predstaviť panel B vo funkcii overenia OMOVho zákona. Ľavý panel A obsahuje v sebe vypínač. Tu je vytvorený elektrický obvod, v ktorom je batéria 4,5 V, vypínač a rezistor veľkosti 100 Ohmov v druhom riadku a je zapojený ampermeter. Voltmetrom sme odmerali, že na batérii je 4,5 V a ampermeter nám bude ukazovať, aký ide elektrický prúd cez rezistor v druhom riadku. Takže teraz je to vypnuté a ak teraz zapneme vypínač, tak 4,5 V sa priviedlo na rezistor 100 Ohmov a tu vidíme, že elektrický prúd je 45,3 mA. Ak teraz dáme do vzorca pre Ohmov zákon, ako je definícia Ohmovho zákona, čiže elektrický odpor rovná sa podiel elektrického napätia elektrického prúdu. To znamená, že napätie 4,5 V lomené 0,045 A, čiže 45 mA prúd, vychádza odpor 100 Ohmov a to je vlastne veľkosť odporu, ktorý je v tom druhom riadku. Čiže v druhom riadku je elektrický rezistor s odporom 100 Ohmov. A tým sa vlastne overili Ohmov zákon a zase takisto, ak dáme elektrický prúd podľa definície, ktorý je rovný podiel elektrického napätia a odporu, tak máme 4,5 V a delíme 100 Ohm, máme elektrický prúd 0,045 A, čiže 45 mA. Takže toto tu je takéto zapojenie, ktoré slúži overiť Ohmov zákon pomocou panelu B, zdroja 4,5 V, panelu A, ktorý má elektrický vypínač a ampermetra.